Nevideli ste tú partičku takých šiestich deťák? Jo, nejaký detko tady byli. Lilino tričko. Toto Anečkino. Zmysel pre bláznivé dobrodružstvá. Jano, klame, decka sa nám stratili. Prečo sa mi stratili decka? Do prdele, je to zaseklý. Ja vás asi zabijem, okamžite to otvorte. Zdedili po svojich rodičoch. Budíče! Abrakadabra! A hoci detská banda trochu podrástla... Babi, vy ešte nemáte frajerov? Ja nie. Ani ja. Ja sa spýcham už 2 roky. Stále ich to zo všetkého najviac ťahá... Lozik, nemôžeš trošku stiahnuť brucho? ...na chalupu. Neboj, ujedem mu vysodená, poďte! Stojte! Zaber! Vydaj! Nenechajte si újsť... Prázdniny. Úplne nová štvrtá séria. Idem! Správny chlap si vždycky. Od 2. septembra na Jojke.